Jednoducho my hovoríme, že neveríme vo vojenské riešenie konfliktu na Ukrajine. To je nehodnotná otázka. To je náš postoj, ktorý robíme na základe konkrétnych informácií, kedy hodnotíme stav vojenských operácií, kedy hodnotíme tento konflikt je zamrznutý. Tento konflikt je v stave, že môže byť do roku 2029 až 30. V roku 2023 mala Ruská federácia väčšie územné zisky ako Ukrajina. Vieme, že sankčná politika celkom nefunguje. Za týchto okolností my presadzujeme myšlienku. Je lepšie 10 rokov rokovať v miery alebo pri prerušených bojových operáciách, ako 10 rokov bez akéhokoľvek výsledku ísť potom k rokovaciemu stolu, keď zistíme, že ďalších 500 alebo 600 tisíc ľudí je mŕtvych.